Ľúbim sa, milujem sa. Som úžasná, som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia.
Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete
a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená, som zbožňovaná, všetci ma milujú. Ľúbim sa, milujem sa, som úžasná, som skvelá, som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super.
Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa. Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú. Ľúbim sa. Milujem sa. Som úžasná. Som skvelá. Som najúžasnejší človek na svete. Som jednoducho super. Prečo som taká úžasná? Som jednoducho najlepšia. Ľúbim sa. Som neskutočne ľúbená. A všetci ma milujú. Prečo som taká obľúbená? Som jednoducho skvelý človek. Milujem sa.
Som nesmierne milovaná. Milujem svoj život. Milujem sa najviac na svete a zaslúžim si všetko, čo chcem. Som ľúbená. Som zbožňovaná. Všetci ma milujú.